Ahojte pletiari a pletiarky, vítam vás na svojom kanáli Jednoduché pletenie. A v tomto videu si spoločne upletieme dievčenskú čiapku. Bude to čiapka taká jarná pre dievčatko na 4 roky. Takže ja mám tu takú priadzu. Je to priadza, ktorá sa pletie na ihliciach číslo 3. Takže budem používať ihlice číslo 3. V podstate na týchto ihliciach upletiem patent a následne zbytok čiapočky budem plietla na ihliciach číslo 4. Čiže bude to taká vzdušnejšia čiapka. Vybrala som taký čipkovaný vzor. Takže najprv si na ihlice číslo 3 naberiem očka, a to naberiem 90 očiek. Takže mám 90 očiek na ihliciach. Teraz si opatrne vyberiem jednu ihlicu. A ten patentový vzor a na tej čiapke budem plietla striedavo jedno očko hladko. Jedno obrátené. Takže jedno hladké, obrátené, hladké, obrátené. Takto si prejdem celý riadok. Následne pokračujem v pletení tak, ako sa mi očka javia, s tým, že z jednej strany pletiem hladké, obrátené, hladké, čiže hladké očka pletiem za prednú niť. Takže hladké za prednú, čiže nie zozadu, ale za prednú niť. Tým sa nám to očko trošku tak prekríži, takže bude to zaujímavejšie. A riadky z opačnej strany pletiem znovu tak, ako sa očka javia, čiže hladké, obrátené. S tým rozdielom, že z tejto strany pletiem hladké očko za zadnú niť, čiže nie za prednú ako z opačnej strany, ale teraz za zadnú niť, čiže obrátené, hladké. Takže očka, ktoré sa nám javia ako hladké, pletieme hladko za zadnú niť a očka, ktoré sa nám javia ako obrátené, pletieme obrátene. Takže patent som si uplietla na ihliciach číslo, sú to asi 2,5 až 3 ihlice. A máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 riadkov. Ďalšiu časť tejto čiapky budem plietla na ihliciach číslo 4.
Takže si to vlastne prepletiem na túto hrubšiu ihlicu a zároveň pridám jedno očko, pretože vzor, ktorý budem pliesť na tejto čiapke, potrebuje počet očiek deliteľný 8 a plus 3 očka doplňujúce kvôli symetrii vzoru. Takže mám tu 90 očiek, čiže deliteľné 8 to máme 88 a ja tu mám plus 2, takže jedno očko ešte nahodím. Zoberiem si ho tak niekde v prostriedku. Takže prvý riadok zároveň upletiem hladkými očkami. A jedno očko si nahodím, takže jedno očko rozpletiem na 2. Raz a ešte raz. Takže vlastne pribudlo mi jedno očko. Takže ostatné očka v tomto riadku pletiem hladko. Takže takto si prejdem celý riadok. A toto je vlastne vzor, ktorý som si vybrala na túto čiapku. Je to taká voľná mriežková čípka. Tento vzor už som vlastne, alebo video k tomuto vzoru som už natáčala, takže medzi mojimi videami je tento vzor. Takže voľná mriežková čípka. A všetky riadky pri tomto vzore na hrubnej strane pletieme obrátene. Takže tento riadok hladký bola vlastne lícna strana, čiže idem si upliesť hrubnú stranu. Takže všetky očka obrátene na hrubnej strane. Takže pomôžem si touto knihou pri pletení tohto vzoru. Ako som spomínala, opakuje sa nám tu, alebo počet očiek, ktorý je potrebný nabrať pri tomto vzore, musí byť deliteľný 8 plus 3 očka doplňujúce kvôli symetrii vzoru. A pri tomto vzore sa nám opakuje 12 riadkov, takže my si vlastne teraz spoločne týchto 12 riadkov ukážeme na tejto čiapke. A zbytok vlastne tej čiapočky už vlastne budem plietla tento vzor, tú voľnú mriežkovú čípku. Takže po upletení riadku na rovnej strane môžeme ísť na samotný vzor. Takže ja som si tu dala takúto záložku, aby som videla pekne, kde je tu riadok. Aby som sa nepomýlila, čiže ja si to posuniem. A následne ideme prvý riadok pliesť, čiže začnem tento riadok hladkým očkom. Následne 2 očka spletiem spolu hladko za predné nite, hladké očko, nahodím, hladké očko, 2 očka spletiem spolu hladko za zadné nite a 2 hladké očka. A ďalej pokračujem. 2 očka spolu hladko za predné nite, hladké, nahodiť, hladké, 2 očka spolu hladko za zadné nite a 2 hladké. A znovu 2 očka spolu hladko za predné nite, hladké, nahodiť, hladké, 2
2 očka spolu hladko za zadné nite a hladké očko. Nasleduje riadok na rubnej strane, čiže celý riadok, obrátené očká. Idem na tretí riadok. Je to riadok na lícnej strane a tento riadok začnem tým, že prvé 2 očká spletiem spolu hladko za predné nite. Nasleduje hladké očko, ďalej nahodím, hladké, ešte raz nahodím, hladké, 2 očká spletiem spolu hladko za zadné nite a opakujeme, čiže 2 očká spletiem spolu hladko za predné nite, hladké očko, nahodím, hladké, nahodím, hladké a 2 očka spletím spolu hladko za zadné nite. Takže takto pokračujem do konca riadka. Riadok som ukončila 3 hladkými očkami. Následuje teraz 4. riadok. Keďže som na rúbnej strane, tak idem celý riadok obrátené očka. A ideme na ďalší riadok na lícnej strane, čiže riadok, je to vlastne 5. riadok, začneme riadok 2 hladkými očkami a ďalej budeme striedať nahodené, 3 hladké, nahodím, hladké, 2 splies hladké, hladké a znovu nahodím, 3 hladké, nahodím, hladké, 2 splies hladké za zadné nite a hladké. Takže takto to opakujem ďalej do konca riadku. Nasleduje riadok na rubnej strane, čiže je to riadok z obrátených očiek, takže 6. riadok. Za 6. riadkom nasleduje 7. riadok, čiže je to opäť lícna strana. Tento riadok si začnem 4 hladkými očkami, takže raz, 2, 3, 4 a následne 2 očka spletiem spolu hladko za predné nite, hladké očko, nahodím, hladké, 2 očka spletiem spolu hladko za zadné nite, a 2 hladké. Znovu
2 očka spolu hladko za predné nite, hladké, nahodiť, hladké, 2 očka spolu hladko za zadné nite a 2 hladké. Takže takto tu pokračujeme ďalej. A ideme na rubnú stranu, je to 8. riadok, takže znovu celý riadok obrátené očka. Nasleduje 9. riadok, je na lícnej strane. Takže tu nás začneme riadok 3 hladkými očkami. No a následne budeme pliesť 2 očka spolu hladko za predné nite, hladké očko, nahodím hladké, nahodím hladké a 2 očka spletím spolu hladko za zadné nite. A znovu opakujem. 2 očka spolu hladko za predné nite, hladké, nahodím hladké, nahodím hladké a 2 očka spolu hladko za zadné nite. Takto pokračujeme celý riadok. Nasleduje 10. riadok, je na rúbnej strane, čiže celý riadok obrátené očka. Takto prejdeme celý riadok. A ideme na 11. riadok tohto vzoru. Znovu je to lícna strana, čiže riadok začnem 2 hladkými očkami a ďalej pokračujem. 2 očka spolu hladko za predné nite, hladké, nahodiť, 3 hladké, nahodiť, hladké. A znovu 2 očka spolu hladko za predné nite, hladké, nahodiť, 3 hladké, nahodiť, hladké. Takže takto pokračujeme celý riadok. 12. riadok tohto vzoru, znovu obrátené očka. Týchto 12 riadkov, ktoré sme si teraz tak trochu načrtli, tak opakujeme ešte niekoľkokrát podľa toho, akú dlhú čiapku chceme. Takže uvidím, koľko to vyjde mne. Takže zopakovala som si tento vzor ešte 3-krát a vznikla mi tu dĺžka 15 cm. A teraz začnem uberať, a to na 5 miestach, čiže 1, 2, 3, 4, 5. Takže budem vždy uberať po 2 očka. 2 očka spletiem spolu hladko. A medzi tým už budú hladké očka, čiže už nepletiem ten vzor, ktorý tu máme dole. Takže
Pletiem hladké očka. Takže hneď budem nadväzovať na ten vzor. Takže 2 očka spletiem spolu hladko za predné nite. A idem ďalej hladké očka. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A znovu nadvážem na tento vzor. 2 očka spolu hladko za predné nite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tretie očko uberiem, čiže 2 očka spletiem spolu hladko za predné nite. Znovu 14 hladkých očiek. To je 4. krát, 4. očko, čiže 2 očka spletím spolu hladko za predné nite. A 5. krát. 2 očka spletiem spolu hladko za predné nite. Medzi tým sú hladké očka. Ideme na rovnú stranu. Rovnú stranu si upletiem hladkými obrátenými očkami, čiže celý riadok obrátené očka. A ideme na ďalší riadok na lícnej strane. Takže pletiem hladké očka. Až prídeme vlastne k očku, ktoré sme splietli. Čiže bolo to toto očko a nechám ešte vlastne 2 očka predtým. Takže v tomto riadku si spletiem 3 očka spolu hladko za predné nite. Takže 3 očka spolu hladko za predné nite. Znovu pokračujem hladkými očkami a znovu 2 očka pred tým splietaným si vlastne nechám. Takže tu som vlastne dávala 2 očka spolu hladko, 2 očka pred tým nechám a teraz spletiem 3 očka spolu hladko za predné nite. A znovu pokračujeme.
3 očka spolu hladko za predné nite. Takže tu som vlastne splietala, 2 očka predtým nechám a spletiem 3 očka spolu hladko za predné nite, to bolo 4. krát. A ešte posledné. Takže 3 očka spolu hladko za predné nite. Riadok dopletiem hladkými očkami. A idem na rubnú stranu, kde pletiem vlastne obrátené očka. Celý riadok. A znovu sme na lícnej strane, čiže začínam hladkými očkami, pletiem až po to očko, kde som splietala 3, v podstate nechám pred ním znovu 2 očka, takže tu bolo to splietané, predtým nechám 2 očka a spletiem, opäť spletiem 3 očka spolu hladko za predné nite. Znovu hladké očka až po 2 očka, ktoré sú predtým splietaným, čiže tu na 2 očka predtým nechám a spletiem ich spolu hladko za predné nite. A znovu pokračujem. Riadky na rubnej strane, obrátené očka a z prednej strany takto uberám až na potrebný počet očiek. Takže zopakovala som si to splietanie 3 očiek. Vlastne tu boli 2 očka spletené a následne 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát po 3 očka. A ostalo mi už niekoľko očiek na ihlici. Môžeme si spolu spočítať ešte, koľko tu je tých očiek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 26 mi to vychádza. Takže teraz si odstrihnem takú priadzu. Navlečiem si to do ihly. A teraz na túto ihlu vlastne budem navliekať tie očka, ktoré mi ostali na ihlici. Čiže prevlečiem si to takto. Postupne všetky očka.
Takže mám tu všetky očká. A tie očka si stiahnem. Takto nechám, aby to bolo dvojmo. To bolo predsa trošku hrubšie. Čiže tu taký krátky konček mi stačí, aby som si to mohla zviazať. Takže asi takto. Dobre to stiahnem. Zviažem si to viackrát. Nech to drží. Tak. A ostala mi tu vlna na ihle. Neviem, či mi to vyjde na zošite, ale vyskúšame. Takže jeden konček si odstrihnem. Pozrieme sa, ako to vyzerá na vrchnej strane. A otočím si to lícnou stranou k sebe. A postupne si zošijem celý ten bok, tie čiapočky. Snažím sa nechať úplne tenučký okraj, aby mi to potom tam nezavadzalo, netlačilo. A musím si to tak trošku aj narovnať, aby mi to sedelo, ten vzor. Takže čiapočka je zošitá. Teraz si ju otočím na druhú stranu. Tu je pekný ten steh, takže to celkom pekne vyzerá po zošiti. A dievčenská čiapočka, taká jarná, je hotová. Takže je to pomerne jednoduchý spôsob, ako sa dá upliesť takáto
ľahká vzdušná čiapočka. Je to pre dievčatko, ja som to plietla pre 4-ročné dievčatko, ale táto čiapočka je taká v podstate elastická, čiže je to aj na väčšiu hlavičku. Tak dúfam, že som vás aspoň trochu inšpirovala svojim videom a že si niečo možno podobné aj spravíte. Môžete kľudne využiť nejaký iný čipový vzor na túto časť. Takže prajem vám ešte všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pletenia. Majte sa krásne.